keď padnete na úplné dno, tam je len jediná cesta hore. Uh-huh. A ja ďakujem tej rakovine, ďakujem aj tej chvíli, keď mi to ten doktor oznámil, pretože vtedy si uvedomíte, že naozaj ten život je naozaj krehký. A veľakrát riešime úplné blbosti. Ja už mám kamarátok aj z toho Eurodeťom, lebo tam sú fakt vážne veci. Nepozerám televízor, zmenila som tú strávu, životný štýl. Jasné, že nie som robot, tam sa nedá prepnúť, tie emócie sú, čiže niekedy padnem, že na nižšie vibrácie. Že vyhľadávam ľudí, ktorí mi vedia pomôcť, kde sa viem akože udržovať na tej hladine. Ja som nešla na tú operáciu, že čokoľvek vyberú. Vítajte v podcaste Butterfly Effect Biznise. Moje meno je Tina Radenkovičová. Ja som Michal Babiak. V našom podcaste sa rozprávame s podnikateľmi a manažérmi o ich ceste v biznise, o úspechoch, o tom, čo ich motivuje. Hovoríme však aj o neúspechoch a pádoch a o tom, ako to zvládli. Reálne príbehy reálnych ľudí spomedzi nás. Sponzorom dnešného dielu je Evaty. Evaty to sú prírodné produkty ako tinktúry, maste a kozmetika z vlastnoručne zbieraných bylín. Evaty, zdravie a kráse z prírody, s láskou pre vás. Priatelia, ahojte, vítajte pri dnešnom dieli nášho podcastu Butterfly Effect Biznise. Pozvanie k nám dnes prijala Martina Jančovičová. Martinka, my ťa poznáme ako predsedničku, alebo teda riaditeľku neinvestičného fondu Eurodeťov. Kaťka, čau. Ahojte. Ahoj. Ja ďakujem za pozvanie. Toto je môj prvý podcast a ja milujem nové veci a zážitky. Tak si to Užívam. No a keď sa na teba tak pozriem a niekto by sa ma spýtal akože ala v inkognite, že čo robíš, tak určite by som nepovedala, že robíš to, čo robíš. Uh-huh. Ako sa k tomu človek dostane? Kde je ten tvoj základný pôvod? Že čo si chcela robiť ako dieťa? Či toto bol tvoj životný sen? Niečo nám k tomu povedz od začiatku. Tak bola to veľmi dlhá cesta, ale teraz to vidím, že všetky tie znamenia a každý ten kúsok, ten kročík vždy prispieval k tomuto, čo robím. Lebo ja vždy som chcela robiť učiteľku v škôlke. Respektíve s detičkami som chcela robiť. Okay. No ja od malička som milovala bábiky, ja som si to tam rozložila, mala som veľmi veľa bábik. 16 mi ich mamina vyhodila. Už 12 sa mi vyhrážala, ale tých 16, lebo videla, že už teda mám teda trošku aj kamarátov, tak si rozhodla sa, že tie bábiky už nepotrebujem. Ja by som sa s nimi dodnes hrala, ale tak okej. Začala si manažovať kamarátov? Už potom áno, najprv bábiky. Pri bábikách to bolo super, lebo to som si rozložila. Každý mal svoj charakter, hej, každý mal svoj príbeh. A ten charakter si ho určila, to bolo perfektné, samozrejme. Lenže potom, už keď prišli deti iné, hej, alebo teda neskôr aj tí chlapci, tam už mi to moc nesedelo do toho, akože môjho scenáru, tak som pochopila, že aha, sú to aj iné pocity, iné emócie, takže budem musieť trošku nielen môj scenár, ale teda ísť s prúdom. Takže budeš musieť upraviť réžiu, hej? Tak. Takže bábiky, detičky určite som chcela v tej škôlke robiť. A celé detstvo bolo akože úžasné, hej, s tými bábikami, s deťmi. No a na základnej škole tiež to bolo perfektné, do 4. triedy. Bohužiaľ len do 4. Mňa fascinovalo literatúra slovenčina, tie písmenka, fakt mne fascinovali tie písmenka, že máte písmenko, potom zrazu máte viac písmenok, z toho je slovo, zrazu je z toho veta, jednoduchá súveti, že to je brutálne. A ja keď vedela som, že okrem teda tých detičiek máme nejaké básnické črevo, lebo ja keď som mala 7 rokov, tak moja babka mala narodeniny a vtedy neboli potraviny otvorené ako teraz, hej, že teda idete do obchodu a kúpite bombonieru a ja stále som hovorila mamine, že mama, ja chcem dať babke nejaký osobný darček. A ona hovorí, že no však ja neviem, no tak jej niečo nakresli. Tak som napísala, že milá babička, dala tam kvetinky, srdiečka a zrazu normálne na A4 básnička. To tak z teba išlo? Úplne som sa sama čudovala, že aj si pamätáš? Milá babička. Tam to skončí. Dobre. Lebo predsa to bolo trošku dávno. Trošku dávno. 7-ročná, ale pamätám si... A rimovalo sa to normálne. Všetko sa rimovalo. Všetci akože pozerali úplne, že všetci sme zagratulovali. Ja som sa zrazu postavila. Nikto nevedel, čo sa ide diať. To tak býva, že prekvapím vždy. A som krásne to odrecitovala, no babka plakala. Bolo to úžasné. Viem, že to bolo, že je jedinečná, že krásne, úžasne varí,
pečie, stará sa o nás, stará sa o detka. A proste bolo to také dojímavé. A viem, že vtedy mi jeden strýko povedal, že fúha, tomuto sa venuj, lebo určite budeš písať knihy, keď budeš staršia. To ti tak predikoval. Áno, už ako 7-ročnej. Takže hovorím, mňa bavila tá literatúra, slovenčina úžasne. V 5. triede sa to trošku narušilo, bohužiaľ, lebo nastúpila taká pani učiteľka, ktorá nám dala zabrať. Ona nás aj bila, mňa našťastie nie. To bola taká doba, no? Áno, teraz by si to asi nemohla dovoliť. Pravda. Chvíľu. No ona si deti rozložila do 5 skupín, mňa dala do 3. Čiže no, že si trojkárka. Vždy je to lepšie ako 5, ale čokoľvek som robila, vždy to bolo 3. Takže 3. No tak som si potom povedala, že na čo sa budem učiť. Dá sa čas trošku aj inak tráviť, aj tak dostanem 3. Takže boli solové 3. No a dokončila som základnú školu, hurá. A niečo to s tebou urobilo, že proste ťa niekto takto si sa posunul a niekto ťa zaradil bez ohľadu na tvoje schopnosti? Taká krivda. Taká krivda. V detskom veku to muselo byť asi hnusné. Okay. Taká trošku krivda a to sa so mnou možno nesie akože aj ďalej, lebo sa mi to tak dialo aj bežne v iných veciach. No a na strednej škole som si povedala, že OK, však nové prostredie, noví ľudia, noví pedagógovia, takže idem na to. Ja som veľmi chcela ísť na pedagogickú, neuveriteľa, áno. Moja mama je učiteľka, síce hudobníčka, že základnej umeleckej školy, ale nedovolila mi to. Lebo to musím veľa študovať a je to náročné a proste, nedovolila mi to. A ona učila v Pezinku a tam bola stredná dievčenská škola, takže hurá, pôjdeš na dievčenskú a hovorím, fúha, no dobre, a čo tam budem robiť? No, že tam budeš variť, upratovať, vyšívať, štrikovať, hotová manželka, hej, že topka. Hovorím, že to môže byť aj neskôr, ale našťastie sa táto škola ukončila a nastúpila tam obchodná akadémia, takže šupli ma tam. A dobre urobili, lebo mám blízko aj k obchodu, marketingu a sa mi to hodí aj teraz do bežného života. Nejaký konkrétny odbor si študovala? Ja som si vybrala medzinárodný marketing. No a tiež som tam chcela akože dobre, tak akože už staré krivdy necháme tak, že začnem sa učiť a veľa toho dosiahnem, ale žiaľ, ja som musela ísť do nemocnice, lebo som začala mať problémy so štítnou žľazou a tam sa mi začali nejaké zdravotné problémy, takže na 2 mesiace som vypadla a už som to nejak nevedela dobehnúť. Takže bolo to také ťažké obdobie. Čiže chodila si ďalej do školy, ale už jasné. Nebola tá premiantka. Nie, lebo človek príde po operácii, hej, po tých 2 mesiacoch a každý pedagóg chce hneď do týždňa, že má skúšať, tak to bol veľký tlak, proste obrovské tlaky na mňa. Tak už som tedy vedela, že asi to nedám na tie jednotky, tak poďme improvizovať na 3. Alebo 4. To si niesla zo základnej školy. No a stále hovorili, že môj otec je čaluník, takže 4 to sú jak stoličky, takže to asi tak má byť. No, takže pohodička. Zmaturovala si? Vieš čo, áno. Bola to čistá improvizácia, ale áno. Ja mám tiež takú prúpovidku ešte od mojej mamy, že maturita je administratívny podvod, že stačí tým nejakým spôsobom prejsť. Takže zmaturovala si. Zmaturovala, aj vodičak mám tiež čistá improvizácia. To už je horšie. A čo ďalej potom? Išla si na vysokú? Chcela som ísť, že do 3, že skúsim sa začať učiť, ale nešlo to. Išla som pracovať, všetky tie moje skúsenosti a tieto som zo školy a hovorím, že idem sa učiť. A vtedy to bolo ešte také obdobie, také trošičku socialistické a ma zamestnali, že stály sekretariat Rady colnej únie, takže to bolo také brutálne, ale tam som sa naučila proste, že poriadok musí byť. Presne, od 8 do 4. A tam som využila aj my, keď sme mali strojopis alebo všetky tie veci, my sme tam ministrom písali listy, takže presne som sa naučila, ako už to... Už neviem, kto im to píše, hej? Ministrom tie listy. Jaj. Tam mali brutálnu kávu, tam som sa naučila piť kávu, lebo ministrom to nejde obyčajná káva, hej, takže to bolo super. Ešte s mliečkom. Aké obdobie, Mati? To bolo obdobie, že 1998. 7. Okay. No a tam takisto ma chytila zase štítna žľaza druhá strana. Zase nejaký ten nádor, našťastie nezhubný, ale zase musela ísť na operáciu. Takže takto, že vždy, keď som už išla trošku byť na výslní, tak ma skolila nejaká diagnóza. A po teda absolvovanie nejakej také rekonvalescencie, tak ďalej sa vrátila späť do tej firmy? No áno, to zrušili. Tedy rušili tie štátne podniky, takže to zrušili
a potom som všade možne pracovala ako sekretárka, asistentka, administratívna prevádzková pracovníčka. Vždy sa to tak nabalovalo. Všade som robila nejaké 2-3 roky, lebo vždy raz sa mi stalo, že som išla na pohovor do banky a normálne som tam vošla, že tam budú nejakí 2-3 ľudí a tam normálne 20 ľudí. Normálne 20 ľudí, celé zastúpenie tej banky. Tak povedať, že OK. A pozerám na životopis a pred všetkými, že vy všade robíte len nejaké 2-3 roky. Ja by som robila aj akože stále. Hej, že normálne, moji rodičia, že normálne 20, 30, 40 rokov, ale čo ja za to môžem? No a kde je problém? Hovorím, no tak buď sa tá firma ruší, nie mojou vinou samozrejme, hej, musím podotknúť, že nie mojou vinou, alebo mi nedajú vyšší plat. Mne už prisklo všetko. Proste ja už sa starala aj o akvárku. Áno, no. To bol akože totálny gól. Ja som v jednej firme robila totálne všetko. Ja som robila asistentku šéfa, manažérky, účtovničke som pomáhala, v sklade som pomáhala, so všetkým som pomáhala a raz došiel šéf normálne, že mal narodeniny okrúhle a dali mu obrovské akvárko s takými 2 veľkými rybami a hovorím, že to čo je? Že Martina, odteraz máte na starosti toto akvárko. Tak ja ešte po pracovnej dobe som si študovala, jak sa akože stará o tie ryby. No také zamračené, škaredé, veľké ryby. Kebyže je tam 100, že maličké, 4 ti skapu a nezistíš. Ale 2 veľké, tak som im dohovárala každý deň, že prosím vás, ja už idem meniť robotu, lebo už mám toho pokrk, ani mi plat nechce zvýšiť, dovtedy prežite. No, prežili. Profesionálne dievča pre všetko. No. Super. No a aký bol ďalší posun? Ďalší posun bol, že teda som pracovala, no a ja som veľmi túžila sa vydať a mať deti. To bolo od malička proste, že detičky, že 2. Ja by som mala kľudne aj 10, ale vždy tvrdím, že treba mať toľko detí, o ktoré sa vieme postarať. Takže tie 2 bol taký základ. No a ja som mala super robotu a mala som taký síce až nie tak moc funkčný vzťah, ale moja babka mi stále tým, že som bola jediná vnúčka, tak stále mi hovorila, kedy sa vydám a že by chcela ešte tie právnúčatá a tak chcela som jej babke urobiť radosť. Ona žiaľ ochorela, dostala nejakú rakovinu prsníka a už sme vedeli, že to je také s ňou ťažké, náročné. No a ja som si povedala, že tej babke to splním, že však každá žena si myslí, že po svadbe sa ten muž zmení, takže určite aj ten môj sa zmení. Tak som sa vydala. Babka bola totálne šťastná, aj to celé otancovala. Normálne som mala v kostole svadbu, všetko nádherné. Po 3 rokoch sme sa vzali, bolo to nádherné. No a po svadbe bolo to ťažké, pretože chcela som mať detičky a mala som nejaké zdravotné problémy. Zase sa mi to nejak vracalo, či čo. A lekári mi zistili, že mám zhubný nádor na krčku maternice. A bolo mi oznámené takou doktorkou, už som jej, samozrejme k nej už viac nešla, ale že nemôže mať deti. Proste nikdy. A že čo stresujem, čo tu revem, že však deti sa dajú aj adoptovať. Takže bolo to také ťažké, takže to bola taká prvá rana. Potom som zistila, že tento manžel ma podvádza. Hovorím, super, ale svadba bola naozaj krásna. A do toho, aby však si chcela, aby sa zmenil po svadbe, tak sa zmenil. No však sa zmenilo, no. Si neprijala presne a správne. Áno, to sa učím, že prijať si presne. No a bohužiaľ, akože aj tá babička mi zomrela. No a vtedy som si povedala, že OK, tak čo už? My sme neboli zobratí, no pár mesiacov to bolo. Hej, tak ale som si povedala, že dobre, je to tak, babičke som to splnila, ja som šťastná, fakt to bola super žúrka, môžem povedať, že som si to užila v kostole, nám spievali, normálne orchester, všetko nádherné. Takže babke som to splnila, zistila som, že nič mi nezostáva, len sa asi rozviesť. Tak som podala o rozvod, dokonca som si zobrala do mojej igelitky základné veci, a odišla som normálne k našim naspäť. Čiže v 27 rokoch som s tou igelitkou, čo som v 17 odišla, prišla domov k mojim rodičom, že teda prúser, že som máme hovorila, že mama, že ja sa asi budem musieť rozviesť a som sa bála, čo mi povie.
Ona tak na mňa pozrela a hovorí, no, čo, nebudeš prvá ani posledná. Takže super, že ma podporila. Lebo fakt tam by to nebolo dobre. Tak ale vrátila si sa po 10 rokoch a mala si kopec skúseností. Veľmi veľa skúseností, som sa viackrát vracala, ja som vždy niekde išla bývať a vyskúšať niečo a vždy, keď to ja som vždy iba zavolala otcovi, že môžeš ma ísť odsťahovať. Ja už ťa nebudem sťahovať. No tak to tam nechaj. Proste ja som si vždy zobrala svoju igelitku, základné veci, ja som všetko vždy nechala. Všetok majetok, všetky peniaze, auta, mne to bolo jedno. Proste vykročila som vždy na novú cestu. Našťastie som mala, takže skončila som u našich, takže super. Našťastie som mala super robotu. Vtedy som pracovala v internetovom obchode. Tam som sa dala, že teraz idem kariérovať. Šlem na nejakú lásku. Sice, ale doktor mi hovoril, že mňa tam aj zoperovali, hej, že teda ten krčok a hovoril mi, že takto skúsi zoperovať, že je tam možno nádej, ale fakt do 30-ky to musím dať. Takže som mala 2,5 roka na to, aby som našla normálneho chlapa a teda, že mať s ním dieťa. Tak som rozmýšľala, že jak to mám urobiť? Čo mám robiť normálny chlap? Jaký je normálny chlap? Toto by som tu teraz nerozoberala, to by bolo nad presíšku. Sa nerozhodne byť komfortne. Ale zhrňam to je tak, že ja som si robila taký regres, že akých som ja mala chlapov a dala som si na papier opak. Okay. Hej, skrátke úplne, že dobre, bol to vysoký fitnessák, takže teraz to, no nízkeho nedám, ale že vysoký hnedovlasý, na blond neidem, takže hnedovlasý. Ja milujem hnedé oči, takže bude mať modré oči. A fitko v živote nebol vo fitku. Proste to bude typ, že v živote ani nešiel okolo fitka. Ale zase pozor, aby mal normálnu postavu, ale že fitko nič. Okay. A takto som to dala do vesmíru a išla som kariérovať. Internetový obchod, perfektné. Lebo tam som robila obchodníčku, to som sa v tom totálne našla, že aj kancelárska robota, administratívna obchodníčka. A tam som mala 2 platy, brutálna motivácia, lebo čím viac urobíš, tým viac máš aj z tej splátkovej spoločnosti, lebo som robila na splátkach. Čiže tam som mala robiť nejaký 1 000 000, stačilo, že robila som 3, takže perfektné, a už išli Vianoce a už, to bolo perfektné, takže super. A je pravda, že tam po mne pokúkoval jeden kolega a hovorím, čo ten chce? Však ja ešte, že mladší musí byť. Ja som vždy mala starších, mňa to tak ako motivovalo a hovorím si, že tak mladší, no neviem, či to dám, ale dobre. Taký kolega mladší po mne pokúkoval a hovorím si, že čo ten chce taký mladý, však o 5 rokov mladší, však to je decko, tak môj syn. Ale hovorím, dobre, no však hnedé vlasy, fitko, ništ. Chodíš do fitka? Nie, ja? Výborne. No dobre. Tak sme sa dali normálne dokopy. To bolo perfektné, že dali sme sa dokopy. Brutálne to bolo. Perfektné, lebo on bol taký typ, že vedel ma rozosmiať, čokoľvek ma trápilo, tak že ale prosím ťa, že super sme si sadli. Perfektne. No a my sme pol roka spolu bývali a zobrali sme si obrovský úver na byt, lebo on splácal nejaký podnájom, ja som chcela ísť do podnájmu, hej, že u tých našich to zase nebolo až také 27 ideálne. Takže ideme spolu bývať. Hovorím, však už čo sa môže stať? Maximálne zavolám otcovi, že tam mu dám adresu a ma odsťahuje, ne? Igelitečka je. Takže čo sa môže stať? Dobre, len úver, to už zodpovednosť, ale OK. Tak sme išli do toho, kúpili sme byt v Senci, taký maličký, 45 metrov štvorcový, dvojizbový, super. No a kariérovala som a lásku som mala, už sa to tak akože aj rysovalo. Už som mu tak aj načrtla, že už teda trošku by sme aj takto mohli, som mu vysvetlila situáciu moju, len on vtedy mal málo rokov, on mal 25, tak nejako 24, takže on trošku sa toho aj bál, ale hovorím mu, vždy sme chodili na obed okolo takej lekárni a hovorím, že láska, že môžem ísť do lekárne? On, čo treba v lekárni? Ja, že vieš, také vitamíny pre tehotné, že aby som sa začala pripravovať a tak. No ťažké to bolo, ale fakt akože po nejakom čase mi povedal, že no vieš čo, taká otravná, chod do lekárne. Yes! Lebo ma nastrašili tí lekári, že nebudem mať deti, bude to strašne dlho trvať a že proste do tej 30, keď to nestihnem, a už fakt som mala nejakých 28, no a proste už som potrebovala niečo so sebou robiť. No a tak vám poviem, že kariéra perfektná a jedného dňa, zase som už bola na výslaní
si ma zavolal šéf. Ešte tento môj priateľ, teraz už manžel, Mirko sa volá, tak on, že láska, idem nakrájať ovocie do kuchynky, že hneď som tu. Tak on išiel do kuchynky nakrájať ovocie, ja som pracovala o dušu. A šéf si ma zavolal, že či by sme sa mohli porozprávať. A normálne takto položil dohodu, že teda so mnou končia, že či podpíšem dohodu, že 2-mesačné odstupné, že konec. A ja, že ja konec. Teraz pred Vianocami najväčší biznis. Vedia to, áno, ale že potrebujú, aby som odišla dneska. Už zajtra sa nevrátila. Ja hovorím, to a bol nejaký dôvod? Akože myslím, že nejaký prúser si vyrobila? No, práve, že som čakala, že aký prúser. No. To by som ešte prežila, že však dobre, učíme sa celý život, ale nič. Proste nakoniec som zistila, áno, že oni tam potrebovali dosadiť niekoho, hej, takže to tak urobili, ale okej. No tak som prišla, takto som sedela, rozmýšľala nad tou dohodou, že akože nedokončené faktúry, jedno s druhým, ja nemám rada nedokončené veci. Keby aspoň, že dokončí Vianoce, že nabalím sa, hej, že makám a potom, ale hneď zo dňa na deň. A došiel s tým ovocím, že láska, páči sa ovocie. Hovorím, tu máš dohodu. Čo mám robiť? No a nič, tak som odišla. On tam teda zostal pracovať. Bolo to také zase krivda, že ťažké. Ale tak dobre, mali sme úver, tak on tam zostal pracovať. Ja som bola doma. Tak som si užila tie 2 mesiace, že dobre. Akurát boli Vianoce, tak som si to tak povedala, že OK. No a hovorím, nič, postavím sa, idem ďalej. Tak som išla akože si nájsť prácu, nejakú pohovory jedno s druhým. A v jeden deň sa stalo, že mi zavolali z banky, že by ma prijali a z takej geodetickej spoločnosti. Takže super. Lenže to je každý smer iný trošku, tak som uvažovala, že čo? Že kam pôjdem, že super, že by som mala prácu, ale kam pôjdem? No a zrazu hovorím, že vesmír, dá mi znamenie, tam mám ísť, či tam mám ísť, že čo? Zrazu nebolo dosť totiž zle. Ale jasné, stres vyhodia vás zo dňa na deň, hej? Nie, zo sekundy na sekundy, pardon. Tak som chodila po lekároch, no a zrazu telefonát a sestrička mi volala, že vyzerá to, že som tehotná. Na prvú šupu, čože? A lekári ma strašili, že bu. Jasné. Hovorím, že tak to ja idem asi na matersku, kašľam na robotu, ne, že čo je. Tak ešte mi aj platili matersku odtiaľ, to bolo perfektné, čiže všetko zlé je na niečo dobré, čiže som pochopila, že asi to tak malo byť, tým pádom som mala rizikové tehotenstvo, že som si doma užila pekne v pokoji, v kľude, lenže som sa nudila. Dieťa v kuse spalo. Som si mala dobrú matersku. Nie každý to má. Druhý mi to dal vyžrať. Ale prvý akože pohodička, tak som začala písať knihu. Čiže sa dostala vlastne k tomu, čo si začal v tom detstve. Áno. A čo ti strýko predikoval, že ty máš v podstate, keďže si mala rada tie písmenka, tie slovíčka, takže máš začať písať. Takže až teraz sa k tomu dostáva. Lebo furt čakám tú pointu, že chcela si robiť s tými deťmi a písať a furt si robila všetko možné od rybičiek cez to bolo listy ministrom a tak ďalej, že prečo si nešla do tej škôlky. Dobre. No takže písala som knižku, som na tom pracovala, som to potom aj neskôr testovala na deťoch, hej, lebo to bolo o cvičení, je knižka Cvičia všetky zvieratka. Aj som ju vydala vlastným nákladom cez vlastnú web stránku, ja si to sama predávam, proste všetko, hej, multifunkčne. No a dlho som na tom pracovala, lebo to bolo s fyzioterapeutkou v spolupráci, tam tie ilustrácie sa robili, tedy mi to kreslila nejaká 14-ročná dievčina, to bola kamoškina dcérka, že jej som dala šancu, hej, že to je super. A tak postupne sme to robili a potom sa mi narodilo aj druhé dieťatko. Chceli sme 2 roky rozdiel, ale podarilo sa 3, ale super, na to, že aké boli, hej, také, že bubu. Takže super. No a veľa som darovala deti. Mňa to trápilo, že tie mamičky utekajú za tou kariérou a to dieťatko by muselo byť v jaslách alebo tak, takže ja som popri tom aj varovala deti, takže sa mi to splnilo, že mám škôlku doma. Doma si mala škôlku. Prečo si vydávala tú knihu sama? Tak ja som to dokonca mala aj rok vo vydavateľstve, že mi to slúbili, že mi to vydajú, ale nakoniec tam boli dosť ťažké podmienky, lebo že som neznámy autor a nedá sa a nemám za sebou tlačenku a bolo to také náročné veľmi. Hej, čiže nikoho som takto nemala a zase mi bolo ľúto dať niekomu 100%, hej, lebo že mi z toho dajú 0 na začiatok, lebo som neznámy autor, alebo teda aj tie knihkupectva berú veľmi veľké percent.
Takže ja som cieľene išla, že vlastná web stránka priamo do tých škôlok, čiže oslovovala som priamo škôlky. Ako pamätám si, že my sme nemali vtedy auto. Ja som chytila buginu, do buginy som natrpala knihy, v obálkach. Čiže ja som proste všetko, ja som bola asistentka, účtovnička, marketingová, promo, manažer, môj muž zase, že skladník a chodili sme na poštu, ale doma ešte ruksak a tak som prišla na tú poštu, to už sa chytali za hlavu. Dobre, mala som EPH, že to iba načíta škód, ale aj tak už keď ma videli, že báger, že ide mať pani na pošte veľa roboty kvôli mne a malý bol zlatý, on si len tak autičko posúval, on bol taký zlatúčky, takže s ním sa dalo. Koľko si už predala tých kníh, alebo koľko? Ja už som teraz robila 3. dotlač, takže vyše 3000 asi. Tej prvej knihy, hej? Ako sa volá? Cvičia všetky zvieratka. OK. A dostala si sa aj k druhej knihe? Áno, dostala som sa k druhej, tá mi trvala asi 5 dní. Čiže prvá ti trvala 8 rokov, pokiaľ 8 rokov, no. Bolo to také. Ja viem, že ja som dosť kritická, som chcela, aby to bolo tip-top. Ja som to dala aj skontrolovať mojej pani učiteľke na literárno-dramatický odbor, čo som chodila. A ja som sa tak tešila, že mi možno opraví nejaké Y, že bude to v pohode. Ona mi to totálne doškrtala, že daktyl trochu, nie to rytmickosť, celé zle. Čiže keď som to videla, ja som sa proste rozplakala a hodila som to do koša. A na papier do koša. A 2 dní som chodila okolo toho koša a ja, že... tak som to chytila a hovorím, idem to celé prepracovať. Takže vďaka tomu, že to je také podľa mňa super, lebo v tých škôlkach si to hlavne chvália, lebo s tými detičkami cvičia. Dokonca som to chcela aj zhudobniť. Ja mám napríklad básničku zhudobnenú, jednu, čo som napísala na triedenie odpadu a je z toho videoklip. Takže super. Takže takéto všelijaké tvorivé veci. No dobre, a napísala si teda druhú knihu, to tiež išlo už veľmi rýchlo, medzičasom sa ti narodilo druhé dieťa. A čo bolo ďalej? Ako si sa predsa len dostala k tej nadácii? Áno. No, druhá kniha ešte vznikla, ešte tak dopoviem, že to je Ružená zelka, to je takisto taká diera na trhu, že učíme sa viazať šnúrky. Lebo som bola na futbalovom ihrisku, kde 10-ročné deti si nevedia viazať kopačky. Tak hovorím si, to je dobrý námet, to je diera na trhu. Takže to je taká rozprávková a sú tam normálne aj šnúrky, dokonca to má ďalší level, že mám normálne maňušky urobené, že robím bábkové divadla po škôlkach, takže perfektné. Takže som mala 2 deti, 2 knižky. No a po materskej samozrejme som rozmýšľala, čo idem robiť. Tak som si stanovila, že určite chcem byť s deťmi. Takže to neexistuje práca, že by som niekde tvrdla od skorého rána do večera. Určite to, bývali sme tedy Senci, takže niečo v Senci alebo v okolí a tak. No a ja som sa dostala do komunity občianskych aktivistov, takže tam sme riešili nejaké veci ohľadom Senca. A tam som pomáhala jednej pani, ktorá aj kandidovala za primátorku. Tam som sa tak úplne že ocitla a písala som aj do novín rôzne básničky, 8 smerovky. Tam vznikla aj tá básnička na separovanie odpadu. Takže perfektné. No a tam som sa prvýkrát stretla s Eurodeťom, lebo robili tam nejakú zbierku, charitatívnu akciu a hovorím si, že wow, že aké to je nádherné, že z takej akcie môže byť aj charitatívna, že človek sa aj zabáva alebo niečo robí a pomáha sa aj detičkám. Takže viem, že som aj prispela a viem, že potom ma aj tá pani, čo to robila vtedy, oslovila, či by som nejakým spôsobom sa do toho nepustila, že treba výťažok z knižky, aspoň euro alebo niečo, hej. Takže tam som prvýkrát alebo ešte raz som stretla Eurodeťom. V živote bych to nerobila, lebo to akože nie, hej. No a táto pani, čo teda kandidovala, mi raz telefonovala, že počúvaj ma, ty hľadaš prácu. Ja, že áno. No, a mám pre teba prácu. Hovorím, no daj. Takže, je to taká nadácia, taká organizácia, ináč Radko Jurkovič, poznáš ho? Hovorím, nepoznáš Radka Jurkoviča? Hovorím, no nepoznám, na materskej 7 rokov, hej, s deťmi, ako fúha. Nie. No a s ním som bola na takom rokovaní a on je predseda tej nadácie a on hľada niekoho, kto by to akože spravoval celé. To je úplne práca pre teba. Hovorím, že ale nadácia, hovorím, choré detičky, hovorím, fú, a to je brutálna zodpovednosť. To nie je také, akože ideš do kancelárie, niečo naťukáš, cvakneš a ideš domov. To je... Čistá hlava? No, to je emócie. To nie je také jednoduché. No a
prosím ťa, musíš ísť na pohovor, ja som mu to slúbila. Kľudne to, keď chceš, nezober, ale chod na pohovor. Ja, že OK. Keď si sa vydala kvôli babke, prečo by si nešla kvôli kamarátke na pohovor? Jasné, však ale pohodička, však dám to. Tak som si robila výlet do Blavy, však pohode. S tým, že to nezoberem. Jasné, že to nezoberem. Nebudem presťať cestovať do Bratislavy. Keď detičky, no. Tak som si urobila výlet do Bratislavy, hovorím, za chvíľu som doma, prídem, nájdem si niečo iné. No a prišla som na pohovor, prišiel ten pán Radko Jurkovič, ktorý bol predseda tej správnej rady. Pozrel mi do očí, pozrel mi na životopis. Prijatá. Hovorím, že dobre, ale ja to moc nechcem robiť, lebo prečo? Všetky predpoklady, tvorivá, deti, super, všetko. Účtovníctvo, ekonomika, to je perfektné. No, lebo ja nebudem cestovať do Bratislavy. To je strata času, to je zabitý čas. Ja mám brutálny time and management, ja veľmi veľa vecí stíham. Aj na tej materskej som to mala tak perfektne urobené všetko. Hovorím to, kým mám cestovať. No tak dobre, tak ako dáme menší čas pracovný. Hovorím, ale ja chcem byť s tými deťmi, to ja nebudem v strese, ako v zápche, hej, senec Bratislava, to je brutalita. Nakoniec, že dobre, home office, on mi sa snažil maximálne výjsť v ústrety s tým, že normálne by ma platilo Broker Service Group, spoločnosť, aby sme nezaťažovali tú nadáciu a normálne my máme sídlo na Jarabinkovej, predtým sme mali Mlynské Nivy, čiže kde Broker Service Group, tam je aj Eurodeťom a nakoniec, no prehovoril ma, som to teda zobrala. Som to zobrala, bolo to úplne, že hodina do vody, lebo na novo to bolo niečo nové pre mňa. Bolo to, že detičky, že hurá, ale bolo to niečo nové úplne. Že keď hovoríš, že detičky, ale že niečo nové. Sponzorom dnešného dielu je Evaty. Evaty to sú prírodné produkty ako tinktúry, maste a kozmetika z vlastnoručne zbieraných bylín. Evaty, zdravie a kráse z prírody, s láskou pre vás. Povedz nám viacej o tom, že čo to Eurodeťom vlastne robí, hej? Lebo my vieme, hej, že o aké detičky ide, ale nemožno každý z našich poslucháčov bude vedieť, že o čo vlastne ide. Tak táto organizácia vznikla v 2010, ja som nastúpila až v 2015 a založili ľudia s cieľom, že budú pomáhať zdravotne ťažko postihnutým deťom a hlavne v oblasti detská mozgová obrna, svalová atrofia a tie epilepsie s cieľom, že teda budú sa zbierať peniažky, aby tie deti mohli chodiť na rehabilitácie, rôzne masáže, terapie. A oni mali nejakých 10 rodín, ktorým pravidelne pomáhali a už sa to tak veľmi rozbehlo, lenže to nestíhali popri svojej práci. Preto, keď to zostalo teda Radkovi, tak sa rozhodol, že aby to nemuselo zaniknúť, tak by najal niekoho, kto to bude mať komplet na starosti. Nie ako vedľajší pracovný pomer, že hobby, lebo naozaj to sa, tam bohužiaľ ten dopyt je vyšší ako ponuka v tejto oblasti. Tých detičiek je naozaj veľmi veľa. A my sa teda venujeme tomuto. Koľko máte teraz rodín? No ja som sama a vyše 55. Takým, čo pravidelne sa snažíme pomôcť, ale máme ich v takých rôznych odvetviach, lebo niektoré potrebujú nejaké lieky, probiotika, vitamíny, takže tam je tá suma nižšia. Niektoré potrebujú tie terapie, masáže, rôzne zdravotnícke potreby, tam je trošku vyššia a potom už je úplný ten najvyšší level, čo sú tie rehabilitačné pobyty alebo po operácii tie rekonvalescencie, takže tam sú už niekoľko tisíc. Takže tam sa snažíme takisto pomôcť, ale veľakrát to musíme vyskladať aj s inými nadáciami, lebo však predsa my sme malá organizácia, ale za to s veľkým srdcom. Kde získavate peniaze? Hlavným zdrojom sú 2% z dane. To je také najhlavnejšie, takže to som rada, že sa darí. A potom robíme zbierky. Čiže aj sme si stanovili na začiatku, ja som si musela komplet naštudovať, čo ja nerada čítam. Ja bych ten zákon radšej napísala, ale ja som si ho musela prečítať o tých neinvestičných fondoch. Hej, to bolo úplne, že hodina do vody. My sme si zasadli, správna rada, aj členovia, právnik, Broker Service Group je náš revizor, čiže komplet sme si stanovili všetko nové pravidlá, nové nejaké zásady, aby všetko bolo. Ja potrebujem mať všetko tip-top. Takisto tie rodiny sme pooslovovali, prinesli sme ďalšie rodiny, my sme zmenili komplet nové logo, web stránku, proste všetko. Takže
Máte, ja viem o tebe, že keď si do toho vstupovala, tak samozrejme, že jednak si nechcela najprv, potom si sa dala nahovoriť. Potom určite si sa bojovala s tým, že aké emócie tam budú, hej, a že to bude veľmi ťažké, hlavne pozerať sa na tie detičky a na tie rodiny. K tomu sa ešte vrátime. Ale keď sme sa pripravovali na tento rozhovor, tak viem, že ťa niekto upozornil, že čo tam bude hlavne také ťažké a s čím si musela prejsť. No však áno, to bolo také, že ja som sa hneď opýtala 2 otázky. Čo je najkrajšie na tejto práci, aby som vedela, že na čo sa mám tešiť. A to som vedela, to som hneď uhádla, že ten pocit, keď niekomu pomôžete, keď podáte tú pomocnú ruku, to je brutálny pocit. Ja som tú prácu nechcela, ja teraz bez nej neviem žiť. Ja čokoľvek by som išla iné robiť, určite by som pomáhala. Hej, to je jedno, že či zvieratkám, či starým ľuďom, detičkám, proste to je úžasný pocit. To je nádherné. A to najťažšie som myslela práve, že áno, že stretnúť sa s tými rodinami, lebo to sú obrovské emócie. To nie je noviny, že otočíte stranu, keď vám je smutno. To nie je televízor, že prepnete si ten program. Hej, že neviete sa na to pozerať. To ste z očí v oči. Vy ste tam pri tej rodine, to vidíte. To sú obrovské emócie. A ten pán, čo ma zaučal, hovorí, že no najťažšie na tejto práci je taká pani na úrade, lebo to tlačivo, čo potrebujem vybaviť hneď, trvá aj 2 mesiace. Ja, že 2 mesiace, na to nemám čas, že jak 2 mesiace? No, že však poďte sa pozrieť. A my sme vlastne museli prepísať, že on skončil k nejakému dátumu a ja som začínala ako štatutár, tak to celé vypracoval, teda ešte on. Prišli sme na úrad, tam bola taká stará pani, taká maličká, zamračená a hovorím, že ale však toto nemôže byť také zlé, však ja si predstavím, akože to je moja babička, že nahodím také dobrú frekvenciu a že bude to fajn. A ona, že no čo máte? A že dobrý deň, že tuto máme tlačivo, že prepis a že tuto máme novú správkyňu fondu, tak si ma tak prezrela. No uvidíme. Dobre. No vyškrtala, všetko mu vyškrtala, totálne všetko. Ona bola úplne, že tam musí byť súpisné číslo, keď je adresa, musí tam proste byť všetko zarovnané, no všetko mu vyškrtala. Tuto musí byť ešte takáto veta, správna rada berie na vedomie a všetko toto. No a takto mi to potom odovzdal, že páči sa a držím palca. Tak ja, že čože, ja teraz 2 mesiace tu budem chodiť do Bratislavy, hej, že to ja hneď vidím, že energia, čas, peniaze, to, no nemám na takéto, ne? Tak som si povedala, že OK, nejak to vymyslím. Tak som sa aj objednala, ja som to doma pekne prerobila podľa jej vyškrtaní. Prišla som do Bratislavy hneď na 8 ráno. No a tak som jej to dala. Prvá strana super, hej, takže wow. A už zavodom začala škrtať a už zase jej tam niečo nepáčilo. Hovorím, dobre, OK. A nemala som čas ísť domov, znova to urobiť, objednať sa, hej. Tak ja som pozerám, že kaviareň, reštaurácia, výborne. Takže idem tam. Ja som mala takú tašku, to je moja kancelária chodiaca, v tom pracujem vo vlaku. Ja keď idem za rodinou na východ, 4 hodiny vo vlaku, práca, hodinu som s rodinou a 4 hodiny naspäť. Čiže to je moja kancelárska kabela, tam som všetko otvorila v tej kaviarni, všetko som na notebooku urobila, čo trebalo, čo vyškrtala. No že pečiatka, spinka, všetko som pekne urobila. Ešte som to teda išla vytlačiť na druhú stranu obchodnej, na USB kľúči vytlačila, ešte teplúčke som jej to znova priniesla, hej, že som zaklopala. Čo to robíte, nie ste objednaná? Som. Na dnes som objednaná. Takže to pozrela, jasné, že ego nedovolí, tak to zase vyškrtala trochu, ale už menej. No nič. Tak zase som išla do tej reštaurácii, pozerám obedové menu, tak som si dala aj obed. Znova tá istá vec. USB kľúč vytlačila, pekne eurobal, spinky, všetko navoňané. Prišla som, vedela, že akože, ja hovorím, pozrite sa, pani, do 3. ordinujete. Je jedna, ešte to raz otočím. Kľudne si dám aj olovrant. Ale dneska odídem s týmto tlačivom, nemám čas na takéto čačky mačky. Vy sa mi ľúbite. Štempel. Výborné. Výborné. Ale aj tak pre mňa je najťažšie asi tie emócie s tými detičkami. Ja si pamätám, že prvý raz som išla navštíviť deti. Zo stredného Slovenska mi volali, že prídu sem do Trnavy do jedného rehabilitačného centra. A hovorím si, je to super, nemusím ja cestovať na stredné Slovensko, 2 rodiny mi prídu sem. Takže perfektné. No a išla som tam a už išli mi tie myšlienky proste, no totálne som sa rozrevala, že to bude
prvýkrát to takto uvidím a to bude strašné, to bude náročné pre mňa. Že tie mamičky budú plakať, budú zúfalé, tie deti, no nevedela som, ale realita bola úplne iná. Aká? Tí mamičky prišli, oni boli totálne šťastné. A všetko mi porozprávali, do toho ma zasvetili, ako veľa mi to pomáhalo, že tí rodičia so mnou komunikovali. Ja som si najala aj doktora. Pán Mego nám pomáha v Bratislave, neurolog, že s týmito deťmi alebo čokoľvek som potrebovala sa nejakým spôsobom naučiť alebo pozrieť si nejakú diagnózu alebo s ním prebrať. Hej? Takže aj s tými úradmi som normálne zavolala na úrad. Dobrý deň, ja som nová, potrebujem mať všetko tip-top a poďte mi to skontrolovať, hej, že či to je OK. A čiže takto som všetko si vystavila, tie základy. Ja sa páčilo, keď sme sa o tom rozprávali, keď si hovorila, že aké je to iné, že keď máme tie zdravé deti a napríklad to dieťa zaplače, hej, tak tí rodičia, že choď ty a tak ďalej a že tuto je to úplne inak v tých rodinách. No ja sa veľmi od nich učím. To akože ja nestíham sa čudovať, že my, čo máme zdravé deti, my to bereme tak automaticky. Hej, že veľakrát a ja si uvedomujem, že presne, že to dieťa zaplače a ja, že chod ty si na rade, alebo tak. A tam tí rodičia dvaja skočia. A ja počas návštevy tej rodiny, to nie je, že si dáme kávičku a mamička má vyložené nohy. Ona popri tom, jak rozprávame sa, ona prebaluje to dieťa, odsáva to dieťa, hej. Proste ja musím prísť v takom čase, aby oni majú nejaký režim. Oni nemajú kalendár, jak my, že kozmetika, kadernička, vtedy idem neviem čo. Oni majú také cvičenie, rehabilitáciu, masáže, teraz cvičiť. Ako je to úplne iný život. Je to. Aj často sa teda stretávajú aj oni s takými nejakými, že no, vám sa povie, že zase ste boli mesiac na dovolenke. Ale to nie je dovolenka. To je fakt to liečenie, kde to dieťa musí ísť, ten rodič tam musí ísť ako doprovod. Takže to nie je dovolenka. Ja akože ich veľmi obdivujem. Veľa sa na nich učím a som si uvedomila, ja už aj tie bežné, keď mi kamarátky hovoria, že bože, moje malé, moju hrdlo. Ja že OK, lebo to za 3 dní prejde. To sú úplne iné problémy, úplne iný život. Aká je podpora v rámci Slovenska, v rámci tejto starostlivosti, keďže vieme, že je tu viacero takýchto rôznych nadácií, až vlastne možno ti vložím do tvojich úst, že vlastne musíte suplovať ako keby takú tú starostlivosť. Ako by ste možno zhodnotila z tvojho pohľadu? No je tu veľmi veľa tých občianskych združení, nadácií a tak. Aj mne často je vyčítané od takých negativistov, že na čo pomáham, že však na to je štát. Ale je to dosť tomto náročné. Áno, tých nadácií je veľa, ale hovorím, že ten dopyt je obrovský. Ja dostávam dennodenne strašne veľa žiadostí. Len my sa riadíme nejakými určitými pravidlami, že my podporujeme len tie určité svalové dystrofie a tú detskú mozgovú obrnu, čiže každá nadácia je na niečo iné. A neviem si to predstaviť, pretože ten mesačný opatrovateľský príspevok je 569 eur pre tú mamičku. Často je tá mamička sama. Ten otec buď to nezvládne a teda sa rozídu, alebo máme aj rodiny, kde sú obidvaja rodičia a to je akože úžasné. To úžasne sa na nich pozerá, ako sa krásne starajú, že sú kompatibilní a proste perfektné. A máme, kde bohužiaľ tá mamička zostáva sama. Čiže 569 eur mesačne, do 18 rokov ešte 100, je tam 100 eur, ale neviem. Aj my bežne ideme do potravín, koľko je tam peňazí, ideme do lekárny len kúpiť nejaké základné veci. Teraz napríklad deťom idem, že okuliare, strojček na zuby, to sú obrovské peniaze, to si nevieme predstaviť. Poisťovňa prepláca niečo. Napríklad aj minulá mi mamička hovorí, že pozrite sa, malá je po operácii chrbtice, tento invalidný vozík, poisťovňa mi preplatí 1000 eur. Stal 7. To musí byť presná konštrukcia na mieru, hej? Čiže tam sú, obrovské sú tam tie peniaze. Niektoré rodiny proste skúmajú, ktorá nadácia už vyjde, hej, že aby ju mohli poprosiť. No, sú aj rôzne granty, dotácie, mne sa tiež podarilo nejaké vyhrať, takže super, že mohli ste detičky na rehabilitáciu, ale berem to ako poslanie. Proste ja si tu spĺňam všetky moje sny, lebo je to, ja keď chcem, ja neviem, nejakú party, event, tak ja si to zorganizujem s tým, že je to ale charitatívne, hej, takže
aj niečo moderujem, niečo aj tak, len teda suplujeme. Podľa mňa inak sa asi nedá. Čiže v podstate suplujete keby funkciu toho štátu, lebo tie príspevky, ktoré štát dáva, sú absolútne nedostatočné na vlastne dnešnú cenu. Keď sú kvalitne sa starať o to dieťa, aby napredovalo, alebo respektíve aspoň ho udržovať v tom stave, lebo tam veľmi môže cúvať. Tam hlavne už okolo tých, 12 rokov, keď to dieťa začne rásť a dospievať, tak tam už sa tie aj nožičky inak vyvíjajú, kĺby. Už sme mali chlapčeka, ktorý z invalidného vozíka sa dostal na barličky, ale zrazu tak vyrastol, že museli znova na operáciu, čiže znova ako keby odznova. Čiže je to také individuálne a žiaľ tieto detičky niektoré sa nedožijú ani vysokého veku. A to je najťažšie. Že poznám tú rodinu, sme v kontakte, s tým dieťaťom som aj v kontakte, aj som ho držala na rukách, alebo tak a zrazu mi oznámia, že to nezvládol. Spomínala si tie charitatívne akcie a keď si začala robiť prvé charitatívne, že ťa to napadlo, že odtiaľ by mohli byť peniaze, aké to bolo? No jasné, Jančovičová, hneď celá veľký koncert. Ja som oslovila mega akože skupiny, že idem robiť veľký koncert, lebo to bolo koniec roka a oni už prerozdelili všetky peniažky, hej, že ty predo mnou a že ja teda začnem odznova, teda že od nuly. No a už sa mi prihlasovali tie rodiny, tak hovorím, no niečo musím začať robiť, tak hovorím, tak nejdem niečo maličké, tak nejaký mega koncert, nejaká mega skupina. No a nič, tie na mňa kašľali. Hovorím, dobre, tak teraz čo? Ale podarilo sa Samko Tomeček, že mi nezištne príde zaspievať, takže perfektné, tak sme urobili v Senci koncert, komplet všetko sama, hej, že plagáty mi dodali, ale lístky, všetko som musela teda zohnať, ešte aj marketing, ja som totálne, viem, že ochorela, to bolo ťažké, som prišla do lekárne a hovorím, že prosím vás, ja zajtra uvádzam koncert. No, nemôžete v tomto stave, niečo mi dajte, ja to musím dať, že tak niečo mi aj dala, ale že k tomu nesmiete kávu. Ja, že OK. Tak som to dala. Potom samozrejme som to za 2 týždne dávala dokopy, ale proste to gro som dala. Aj som to odmoderovala, aj proste všetko. Takže ja som fakt akože super, že aj si plním tie sny. A ja som teda robila marketing, že idem to vešať, tie plagáty. To bola super taká príhoda, že idem vešať plagáty po Senci. Pršalo, nechcelo sa mi, ale hovorím, dobre, idem, normálne ruksak, plagáty, nožnice, letiaca páska a že idem. No a ja keď robím marketing, ja som úplne prepnutá, ja proste idem a mne veľakrát aj počítač napíše, že total error, že už ste vyminuli dnešný limit mailov a ja že čože, o 4:00 ešte to dám. Tak dobre. No a išla som tie vešať plagáty po Senci a ja som nejak sa pozabudla, to bola čisto nová nejaká autobusová zástavka. A vešam už ten plagát a zrazu policajné auto za mnou. Sa pozrieme, že policajti a už išli ku mne taký prísny, malý, starý policajt a taký vysoký, mladý. A že, pani, ste sa dopustili trestného činu. Ja, že jaký čin? Že ja som taká, že čo? A však ja tu robím charitu, koncert pre detičky, Samko Tomeček príde zaspieť. Pozrite sa, že euro deťom. Nie, tu sa nesmie lepiť plagát, ste sa dopustili. Pokuta, ale však ja potrebujem do fondu dať peniaze, nemôžem vám dať pokutu. Tak som sa ich snažila odmäkčiť, ale nie, akože rázne mi to dával najavo. Takže 2 možnosti, buď idem na policajnú stanicu s nimi, alebo že im zaplatím pokutu. A ja, že prosím vás, za koľko pokuta? Že 10 eur, hovorím. A to nechcete dať radšej detičkám chorým, že nie. A hovorím, že zdrhnem. No ja som si to tak vypočítala, kúkam, že starého bych dala, to je také krátke nohy, starý, ale je napršané, zmoknuté, mám bundu, ale mladého nedám, však 2 metre, hovorím, fú. No dobre, tak no čo mám robiť? No tak 10 eur som im dala, akože normálne, že strašná krivda. Ja idem robiť dobro a nové policajti, tak akože fajn. A sranda bola, že išla som s mamou na obed, a celé som je to, mami, vieš čo, tak ja idem konať dobro a hen policajti 10 eur. A zrazu príde suseda, máme na ten obed do reštiky a hovorí nám, že ahojte, taká som nervózna, že môj syn je prvýkrát v práci a že ešte mi nevolal, neviem ani, jak sa má, prší a tak, a že v jakej práci. A že za policajta. Že počujeme, jak vyzerá. Taký vysoký, tmavovlasý. Nosí okuliare? Že áno.
No, tak si mi dlžná 10 eur a platíš obed. Tak normálne nám zaplatila obed. No však akože super, rovnováha musí byť. Tak chudák za to nemôže, bol prvýkrát v práci a proste autorita. Muselo byť, že trestáme zločin. Potom sa mi stalo o týždeň zase, išla som do Bratislavy konať dobro, že materiálna pomoc, tam sa mi jeden pán oslovil ma, že by nám daroval oblečenie pre detičky. Takže ja som obvolala všetkých, že aké oblečenie potrebujú, takže to naložím do auta a proste, že to prinesiem. A je pravda, že trošku tam bol taký kopec a vedela som, že keď zastavím moc, tak mi to skape, no tak som akože len tak pribrzdila jemne, nič nešlo, tak som išla a už kývala policajtka, že zase som niečo urobila, tak celé som jej sa tam rozplakala, že ja idem konať, dobro, čo chcete odo mňa, no že 20 eur pokuta. Hovorím, to sa zvyšuje 10-20, to není dobrý smer, to musím niečo zmeniť na sebe. Takže dobre, no, tak odtedy našťastie nič a nich už ani neprídu, odtedy si dávam pozor, radšej chodím peši. A ty robíš samocharitu, staráš sa o ľudí, staráš sa o chorých ľudí. A už som spomínala, že dvakrát ťa v živote proste postretla tá operácia v podstate s tou štítnou žľazou a tak ďalej. A aj ti to zastavilo v nejakých aktivitách. A vieš, že ešte niečo sa ti stalo tohto typu. Hej, tak povedz nám o tom niečo. No to je taká ťažká téma. Áno, prišlo to. To bolo v roku 2019, kedy som si myslela, že už je všetko super. Hej, že už aj tie detičky mám aj jedno s druhým. Viem, že môj manžel aj starší syn mal meniny, takže prídeme do Bratislavy a že pôjdeme do detského kútika, do kina, proste si rodinka urobíme taký výlet a viem, že zistili mi niečo na vaječníku, ale som si stále myslela, že to je nejaká cista, že to vyberú a bude pokoj. No ale hovorím, keď už sme v Bratislave, tak akože pôjdem si pre tie výsledky. Viem, že všetci chodili, že prišli, výsledok zobrali, odišli a mňa keď videla tá sestrička, hovorili, počkajte, že chce s vami hovoriť pán doktor. Tak ja, že OK, tak asi mi chce niečo vysvetliť. No a fakt deti akože už čakali, maminka, kedy pôjdeme. No a doktor si ma dal tak bokom, deti ma čakali a bolo to také ťažké, lebo on držal v ruke tie výsledky a on sa rozplakal. A nevedela som, čo sa deje a oznámil mi, že proste mám sarkom, že to je najagresívnejší nejaký druh rakoviny a že musia mi proste všetko zoperovať, hej, že aj druhý vaječník, maternicu, proste všetko, čo sa len dá, že si máme hneď teraz dohodnúť termín, kedy idem už na operáciu a následne na chemoterapiu. Takže to bolo, s tým som akože nerátala. Myslela som, že to, čo som v minulosti prežila, že už je nejak za mnou, lebo som sa aj snažila nejak zmeniť život, ale ono asi počasie človek nejak si uvedomí, že nebolo to jednoduché pre mňa. Tak ja som sa zodvihla a išla som, zobrala som deti a išli sme do toho kútika a bolo to, neviem, pozerať sa na tie deti, oni sa tešili, ale ja som vedela, že to bude náročné. Ešte mi povedal, že keď neabsolvujem tú operáciu a tú chemoterapiu, tak maximálne 3 mesiace mi dáva života. A to bola totálna rana, lebo ja som rozmýšľala, že 3 mesiace, že OK, keď vás prejde kombajn, tak asi máš 0, ale 3 mesiace, že čo stihnem za 3 mesiace. Ja som si to nevedela predstaviť, že teraz tie moje deti, vlastné deti, že stratia maminku, hej, že chcela som mať nejaké zázemie, nejakú rodinu, proste nejaké sny ešte nesplnené, takže toto bolo také náročné, ale padla som úplne na to posledné dno, že 3 mesiace. Čiže oznámila som to mužovi, oznámila som to mojej mame, veľa mojich členov v rodine to ani nevie, ale bolo to také ťažké, no a rodina ma podržala a ja som vtedy zavolala Radkovi, že končím s Eurodeťom. Pretože
No nevedela som si to predstaviť. Jasno. A som mu teda zavolala, že končím a on, že prečo. Sme sa aj stretli, normálne si ma vypočul aj s Andrejkou, jeho manželkou. Nechali ma úplne hovoriť. A hovorí mi, že dobre Maťka, vieme, čo hovoria lekári. OK. Čo chceš ty? Ja, že ja? Áno, čo chceš ty? Tak ja chcem žiť. Ja chcem byť s mojimi deťmi, ja mám plno ešte snov nesplnených, ja chcem si užívať život, ja si to neviem predstaviť, ja to ani nechcem, no akože. A jediné, čo mi tako poradil, že nahrávaj sa. Je, že nahrávaj sa, čo? A on, že ty veľmi negatívne rozprávaš. Veľmi akože nízke vibrácie, že skús na sebe pracovať, že skús úplne inak zmeniť život. A to, čo chceš, tak keď to chceš, tak to tak bude. A fakt som sa začala pozorovať. Ja som úplne zmenila život. My sme sa odsťahovali na dedinu, do Horných Salíb. My sme ten byt vymenili za rodinný dom. Príroda. Ja som si normálne dala zase môj taký nový zoznam prianí a želaní. Žiadne, že bungee jumpingy a blbosti, ale úplne také, že čo chcem deti vidieť, vyrastať. Chcem vnúčatá. Chcem zažiť obrovský kus lásky. Proste všetko, mať úžasný život. A úplne som zmenila život. Úplne. To myslenie ľudí, mne veľmi veľa ľudí odišlo zrazu zo života, prišli noví ľudia, stravu som zmenila, ja som 42 dní bola bez jedla. Mne vstúpila jedna žena mi vstúpila do života a ona mi veľmi v tom pomohla. Okay. Aj Evička, áno, Radko mi odporúčil Evku Tomekovú, k nej som chodila na kraniosakrálne terapie, bolo to aj pre mňa finančne náročné, ale proste tam nemáte čo strátiť. Keď padnete na úplné dno, tam je len jediná cesta hore. A ja ďakujem tej rakovine, ďakujem aj tej chvíli, keď mi to ten doktor oznámil, pretože vtedy si uvedomíte, že naozaj ten život je naozaj krehký. A veľakrát riešime úplné blbosti. Ja už ani nemám kamarátky, čo riešia blbosti. Ja už mám kamarátok aj z toho Eurodeťom, lebo tam sú fakt vážne veci. Nepozerám televízor, zmenila som tú strávu, životný štýl. Jasné, že nie som robot, tam sa nedá prepnúť. Tie emócie sú, čiže niekedy padnem, že na nižšie vibrácie, že mám nejaké depresie, smútky, ale napríklad začala som študovať na Univerzite vedomého života, už som v 3. ročníku. Vyhľadávam rôzne terapie, afirmácie, čiže vyhľadávam ľudí, ktorí mi vedia pomôcť, kde sa viem akože udržovať na tej hladine. Ja som nešla na tú operáciu, že čokoľvek vyberú. Tam, čo mali zobrať, oni to odstránili, ten vaječník, ale všetko mi funguje, akože super, ešte v 40-ke by mi pomaly začali lepšie fungovať, ako doteraz. Nešla som ani na chemoterapiu, ale navštevujem tých lekárov pravidelne. Keď povedia, že každý štvrť rok, keď pol rok, čiže chodím pravidelne aj na... Bolo to ťažké nájsť si lekára, ktorý 4 som musela osloviť, aby som sa dostala až tam, kde som, že súhlasila tá pani doktorka, taká mladšia, že áno, dala mi podpísať, že teda mi odrecitovala tie všetky veci, aby bola chránená, ale chodím na tie kontroly, ale som to neabsolvovala, tú chemoterapiu a teraz v marci koncom bude 5 rokov. No, dali ti 3 mesiace, ak nepôjdeš na chemoterapiu, ty si na ňu nešla, je to 5 rokov, síce si pod kontrolou. Čo ti vlastne pomohlo? Čo si myslíš? Zmena myslenia. Zmena nastavenia. Lebo ja som si uvedomila, že človek sa narodí to dieťatko do nejakej rodiny, kde sú nejaké vzorce, hej? A vidíte to od rodičov, od starých rodičov. Možno aj niečo aj genetické, akože áno, aj tá babka mala tú rakovinu prsníka, čiže určite niečo možno vo mne je. A ja viem, že keby som teraz začala zase nejak sa ľutovať, zlé žiť, nesprávne sa stravovať, nejak sa neudržovať na nejakej takej hladine, kde sú dobré vibrácie a takéto, tak určite by sa mi to mohlo vrátiť. Martinka, nás troch spája networking. Spomínala si teda, že fond žije prevažne z tých príspevkov tých 2%, takže je mi jasné, že možno si našla aj vďaka networkingu nejakých prispievateľov,
Ale čo tebe z tohto nebiznisového segmentu dáva networking? Tak networking, aj tento klub, to je presne to, čo radím do tých mojich vyšších vibrácií, tie stretnutia, akože tu sú fakt, že vedomí ľudia, akože perfektne, ja vás mám veľmi rada, že aj rada navštevujem tento klub. Aj som si to tak prijala, lebo už som bola v takom štádiu, že mne by sa teraz hodila nejaká taká komunita, nech sú to takí akože biznismeni možno, hej, že nech tam si tak vzájomne pomáhame, ale kde by som konečne sa rozprávala, alebo proste niečo, lebo ja mám ten home office, tam moc nenarozprávam. Sama si v začiatku viem, že si mala problém, že tam nepatríš, hej? Že si bola... No ja som sa... áno, lebo mne volal Radko, že teda on navštívil vaše raňajky a že teda je aj členom a že by bolo super aj eurodeťom sem dostať a ja, že OK, však idem, hej, však dám to. Tak ale hovorila, potom som položila telefón a hovorím, čo tam ja budem robiť? Ja, skromné dievča z dediny. Tam biznismeni tam prídu na drahých autách, už išli predsudky samozrejme, hej. Povedali, čo je, že 5 domov, 7, aut, firmy. Hovorím, čo tam ja budem robiť? Hovorím, tak ale vyskúšam. Neskúsíš, nesistíš. No ja som to vyskúšala. Viem, že až tam mi on oznámil, že ináč máš minútu na to, aby si sa predstavila. Keby mi to aspoň doma, že si to nacvičím, tak to bol totálny stres. Ale hovorím, čože, toto ja chcem. To boli také vibrácie, ako normálne, že motýlie krídla. Ja som prišla domov, ja hovorím, že toto chcem, to ja tam musím byť, aj keby čo bolo. Ešte muž mi hovorí, že kľud, nerob unáhlené závery, na to sa vyspí. Tak som sa na to vyspala, ale hovorím, to ja musím. Takže super. A dáva mi to veľa, lebo presne, že aj tej nadácie pomáhame, či tými 2%, veľa ľudí začalo prispievať, že mesačne si nadstavilo nejaké tie príspevky a si vzájomne pomáhame. Ja aj tie knižky sa mi podarilo tam predať, alebo si zdieľame, lajkujeme, čiže tam to akože super to funguje. Je to aj také rodinné, aj také, no super. Ja som tu rada. Tešíme sa. Čo ty považuješ za úspech? Ty si trošku také inej branže, my ako podnikateľa, keď povieme, že úspech, tak to máme aj vypočítané, hej, aj vieme, čo chceme dosiahnuť, aj čo sa chceme zbaviť, ale predsa len v tej tvojej, ani by som nepovedala, že to je profesia, že to je skôr také poslanie, ak si hovorila, že čo tam považuješ za úspech? No pre mňa úspech znamená asi to všetko, že čo si prajem sa mi splní. Sice si to vydrem, ale o to viac ma to baví. Mojím úspechom sú detičky moje. To, že žijem. To, že fakt každé ráno, keď otvorím oči, že yes. A mám pred sebou skvelý deň. To, čo bolo včera, kašľať na to. Z toho sa vieme len poučiť. V budúcnosti sa už nebojím, lebo je neistá. Ale tu a teraz. Takže to si užívam, to je obrovský úspech. A pre mňa je aj taký úspech, keď splníme tomu dieťatku, že fakt potrebuje nejakú tú zdravotnú pomôcku, alebo potrebuje ísť na tú rehabilitáciu. Je to obrovská suma. A splníme mu to. Že ešte sa mi nestalo, klop, že by dieťatko nešlo. Že by nemohlo ísť. Hej? Že veľakrát sa mi stane, že to vyskladáme aj s ostatnými nadáciami. A moja taký prvý príspevok bolo, mamička mi volala, že to bol štvrtok, že či pondelok by mohli nastúpiť na rehabilitáciu, lebo im chýba 700 eur. A ja, že fúha, no áno. Určite áno, určite idete. Hovorím, neviem, kde zoženiem 700 eur, ale idete, balte sa. A fakt viem, že som v Broker Service Group robila nejaký event a som sa tam išla predstaviť a tak. A hovorím, dobre, toto dokončím a idem domov riešiť, že jak zoženiem 700 eur. A fakt vesmír funguje, lebo otvorili sa dvere a tiež mi jeden taký človek odtiaľ povedal, že no a my sme vedeli, že teda to tu rozbiehaš a robili sme takú zbierku. Nie je to veľká suma, ale aspoň, že my sme vyzbierali 700 eur. A takto fungujem, fakt stále takto ste signálni, hej. Preč od policajtov, ale ináč už sme v pluse, chvála Bohu, lebo už nerobím zločin. Sponzorom dnešného dielu je Evaty. Evaty to sú prírodné produkty ako tinktúry, maste a kozmetika z vlastnoručne zbieraných bylín. Evaty, zdravie a krása z prírody, s láskou pre vás. A keby ti chcel niekto pomôcť, že nás niekto počúva teraz a chcel by vám pomôcť, alebo naopak chcel by sa prihlásiť, lebo má možno dieťa, ktoré je vhodné pre vás, alebo teda do tejto vašej skupiny, čo môže urobiť? Kde vás nájde?
Sme aj na Facebooku, sme aj na iných sieťach, ale moja web stránka www.eurodeťom.sk. Čiže priamo na mňa sa dá obrátiť. Ja fungujem 24 hodín, pretože to nemám pracovnú dobu, že od 8 do 4, keď hlavne tie mamičky až večer sa možno dostanú, keď to dieťatko uložia, takže ja fungujem hlavne aj večer, alebo kedykoľvek. Určite na stránke máme aj kto potrebuje pomôcť, tam je taká kolónka, že potrebujem pomôcť, tam je žiadosť. K tej žiadosti treba dať zdravotnú dokumentáciu, kde je vydokumentovaná tá diagnóza, aby sme vedeli, nejaké fotky, nejaký príbeh. Ten, kto by chcel pomôcť, tak určite takisto sa môže obrátiť, či už 2% alebo nejaký príspevok, alebo spolu môžeme urobiť nejaký event charitatívny, takže určite cez web stránku. Alebo čiže možno aj podnikatelia, alebo aj firmy a tak ďalej, keď robia nejaké eventy, tak v rámci toho. Áno. Okay. Martinka, na záver, chcel by si niečo odkázať našim sledovateľom, poslucháčom? Tak určite áno. Nevzdávajte sa. Aj keď veľakrát ten život nám prinesie rôzne situácie, to vidím aj na tých našich rodinách, ale vždy je nádej a vždy, keď chceme, tak to dosiahneme. Len treba chcieť. A proste mať tú silu a energiu ísť pred. Super. Ačka, ďakujem veľmi pekne, že si prišla. Ja ďakujem. Martinka, ďakujeme pekne. Priatelia, to bola Martina Jančovičová s Eurodeťom. Vidíme sa pri ďalšom podcaste. Ak sa vám páči náš podcast, dajte nám prosím like a odber. Ahojte. Ak vás dnešný diel zaujal, dajte nám prosím odber a like. Alebo ho spomente vašim priateľom.